Ahojte a vítajte pri videu, kde si konečne prelistujeme moju druhú kuchársku knihu Slovegana 2. Pozrieme sa na celý jej krásny obsah a na všetky tieto recepty. Kniha už je na svete viac ako mesiac a už je u mnohých z vás doma, už s ním varíte, už máte obľúbené recepty, k tomu všetkomu sa dostaneme. A tento mesiac sme veľmi chceli knihu aj pokrstiť a spraviť krásny krst, ako aj minulý rok v Martinuse. Naši krstní rodičia pre Slovegana 2 sú vybratí a je to Adela a Viktor Vinčovi a boli by skvelými krstnými rodičmi a budú, ale krst asi nebudeme môcť spraviť vôbec verejne, ale každopádne chceme ho stihnúť aspoň privátne, aby kniha bola uvedená do nejakého života. Ale bohužiaľ podpisy a tieto veci budú tento rok problém kvôli pandémii, čo si asi všetci uvedomujeme. Poďme ale teda ku knihe. Kniha je absolútnym pokračovaním Slovegan kuchárky 1, ako môžete vidieť za mnou. Znova plátno, ražba, ten istý veľmi kvalitný papier, proste znova sme sa snažili spraviť z toho umelecké krásne dielo. Teraz tu máte na miesto cesnačíku cibulky a máte tu čerešničky a maky nahradilo obilie a tak ďalej. Takže je to celkom zábava, ja vám to môžem ukázať aj takto, aby ste si mohli takto krásne porovnať. Sú proste krásne a krásne spolu ladia. Znova máme 78 receptov. Takže ďalších 78 receptov, ktoré vám teraz prečítam a aj vám knihu prelistujem, aby ste videli aj fotografie. Všetky som znova fotila ja, všetko jedlo som fotila a jedli sme ho tu na posledných zase proste od novembra, keď som začala byť prvé recepty ešte vianočné. Takže poďme na to, 78 ďalších receptov. V kapitole drobnosti nájdete recepty na upavový med, šošovicovú majonézu, kokosovú šľahačku, natierkové maslo, baklažanovú slaninu, kokosové salko, žemľovú knedlu a cukrový rozvar. V kapitole raňajky nájdete makové lupačky, toastový chlieb, sezamové pletenky, jahodový jogurt, brinzový posuch, domácu nutelu, gofre so šľahačkou, tresku v majonéze, tymiánové párky a cisársky trhanec s višňami. Nechýba ani ďalších 10 polievok. Zeleninová polievka s haluškami, boršť, čičerová polievka, cibuľačka, kyselo, mrkový guláš, brokolicovo-hrášková polievka, hrstková polievka, kukuričná polievka z čili a demikát. Hlavných jedál je znova najviac a je ich 25. Čerešňové halušky, knedlo hlivo zelo, fučka, fazuľová sekaná, granadír, tvarhové guľky s jahodami, slovenské risotto, rýžový nákyp s marhuľami, šošovicové fašírky, gemerské guľky, morkadela so šošovicou, sedliacké fondy, lečo s cícerom, bôčik na pive, cestovinový stroganov, špenátový prívarok, makové rezance, tatarák, rybie prsty, kôprová omáčka so sejtanom, pečené kuracie stehná, žemľovka, koložvárska kapusta, kapustové holúbky, zapekané brinzové palacinky. V kapitole koláče nájdete recepty na smotanovú tortu s mandarinkami, šamrole, perník s marhuľovým džemom, makovo-višňovú štrúdlu, pudingový koláč, horálky, malinovú roládu, ananásový rez, strúhaný tvarhový koláč, medový rez a kremeš. Kapitolu vianočných receptov zo Slovegana 1 rozširujú recepty sviatočné, takže tu nájdete aj nejaké iné recepty, nielen na Vianoce. Snehové pusinky štedrák, veľkonočný baranček, veľkonočná ponka, veľkonočný pletenec, sakerová torta, vaječný likér, kávové zrná, košický med, grilášky, zázvorníky, kapustové pyrohy so slivkami, tlačenka s hubami a krtková torta. Takže krtková torta na záver ako to najlepšie, lebo je to taká tá klasika na všetky narodeniny a oslavy. Takže aj teraz je tam tá špeciálna kapitola, kde môžete nájsť nejaké zaujímavé veci, ktoré sa hodia či už na Veľkú noc, alebo na nejaké fašiangy, alebo akékoľvek oslavy, ktoré máte v rodine, meniny, či sú to
aj narodeniny alebo čokoľvek, čo budete oslavovať. Väčšinu týchto receptov nájdete len v kuchárke. Niektoré pár z nich je aj na mojom blogu a máme na www.slovegan.sk aj ukážku 10 receptov, ktorú si môžete stiahnuť a kde môžete recepty vlastne si vyskúšať. Takže tam nájdete vlastne 2 recepty z každej kapitoly, takže si môžete stiahnuť, vyskúšať alebo sa pozrieť na blog, ktoré z recepty tam sú. Inak sú to všetky nové recepty, ktoré som vlastne pripravovala hlavne tento rok počas korona krízy a počas toho, čo som mala vlastne doma aj home office a nemohla som nikam chodiť. A niektoré recepty som teda už pripravovala minulý rok, takže to bol zase taký celkom dlhý pôrod a tento rok to bolo veľmi náročné, ale k tomu sa možno ešte dostanem, ak mi zostane čas v tomto videu. Každopádne, kuchárku teda môžete už teraz reálne kúpiť, už skončil predpredaj, už vám príde do 1, 2, 3 dní podľa toho, kde objednávate. Niekedy náš kuriér je veľmi šikovný a doručí vám behom 24 hodín, ak ju objednáte z nášho e-shopu www.slovegan.sk. Do Česka to väčšinou trvá 3 dní a posielame na vyžiadanie kamkoľvek v Európe. Bežne posielame proste Rakúsko, Polsko, Maďarsko, Nemecko, Španielsko, Slovinsko je tam tuším, takže posielame všade, kde sú Slováci. Stačí napísať, my to nejak vybavíme. Teraz je to horšie s Austráliou či Amerikou, pretože korona, všetko je komplikované, ale posielame knihu všade. Okrem nášho e-shopu knihu nájdete v našich partnerských knihkupectvách na Slovensku. Knihu nájdete v každom knihkupectve Martinus, rovnako aj v online obchode, a v každom knihkupectve Pantare, ktorých je na Slovensku 80, a ešte Artforum. V Prahe máme teraz dvojku v Book Therapy, čo je tiež skvelé výberové knihkupectvo, ktoré vám odporúčam. Oni sú aj v Brne, takže aj v Brne a v Prahe máme Book Therapy a ešte sme v Prahe v Ethic Butiku. A postupne budeme ešte nejaké knihy rozvážať do nejakých ďalších miest, kde ste možno predtým našli aj jednotku, takže vlastne tá naša sieť zostáva viac menej rovnaká, ale chystáme ešte spolupráce s nejakými menšími projektami a obchodíkmi, ktoré majú tiež super myšlienku a chceli by mať vlastne Slovegana na svojich kamenných prevádzkach, takže budú pribúdať aj miesta ďalej po Bratislave alebo možno inde po Slovensku či Česku. To boli asi najčastejšie otázky, ktoré sme dostávali ku kuchárke, myslím. Ak máte ešte nejaké, tak sa kľudne spýtajte, ja vždy odpoviem dole pod videom. A ako som spomínala, tak toto bolo naozaj náročné, vydať 2 roky po sebe kuchárku je niečo proste hrozné, je to úžasné, ale išlo to tento rok naozaj niekedy akože cez slzy, bolo to veľmi náročné, pretože sme boli na seba veľmi prísni. Nechceli sme vydať len nejaké ako pokračovanie, chceli sme, aby tá kniha bola znova krásna, aby tam boli nádherné recepty, ktoré vás budú lákať. Niektoré recepty boli oveľa náročnejšie ako v jednotke, napríklad taký turecký med, aby bol taký krásny, pevný a tak ďalej. Takže spravili sme si z toho takú veľkú úlohu, náročnú. Plus prišla korona, veľmi sme sa obávali, či máme vôbec do toho ísť, či kuchárka bude mať úspech, či ona bude mať záujem, ako toto celé dopadne. Bolo to veľmi stresujúce obdobie pre nás všetkých, ale rozhodli sme, že ideme teda do toho a zvládli sme to, aj keď akože chcela som s tým veľakrát seknúť, asi viac ako pri jednotke. A to už sme vlastne vedeli, do čo ideme, už to bolo jednoduchšie, ale vytváranie toho obsahu, na ktorý sme boli fakt prísni, bolo náročné. No. Takže som rada, že toto moje druhé dieťa je tu s nami vonku v tomto krásnom vínovom obale a robí vám všetkým radosť. Ďakujeme za vaše feedbacky. Ak knihu máte, ak vám z nej chutí, ak vás teší, tak nám prosím vás nechajte recenziu napríklad na Martinus. Nechám dole link aj na Martinus, aj na všetky ostatné. Recenzia nám naozaj veľmi pomôže, lebo napríklad pri jednotke tam máme viac ako 100 recenzií, čo je super, to som zobrazil tie hviezdičky. Takže nechajte knihe recenziu, ak chcete, aby sa šírila ďalej do Slovenska. Sme radi za všetky recenzie, všetky odporúčania, za to, že ju kupujete svojej rodine pod stromček a tak ďalej. Myslím, že Vianoce budú tento rok naozaj veľmi červené, minulý rok boli veľmi modré. Takže ďakujeme veľmi za vašu podporu. V predpredaji sme predali viac ako 1500 kníh, čo je
skvelé, čo vlastne prekonalo aj náš prvý crowdfunding, takže mega úžasné, ďakujeme. Fakt nám padol veľký kameň zo srdca, keď sme videli, že máte o ňu záujem a teší vás. A teraz už od vás dostávam otázku, že či bude tretia kniha biela a tak ďalej. A tretia kniha nebude biela, ja už som to povedala vlastne aj pri dvojke, aj pri jednotke. My už máme vlastne 2 roky a som v tom, že bielu knihu nespravíme, pretože to plátno sa proste zašpiní, nie je to praktické. Aj keby to bolo krásne, videla som to ako graficky spracované. Biela kniha nebude, nechceme robiť z toho ani trikoloru, mám vybrať tú úplne inú farbu, mám už svoju favorita, ale neočakávajte, že budúci rok príde trojka. Ja už mám svoje plány do budúcnosti, nielen s knihami, ale aj s úplne inými projektami, ktoré nás teraz bavia, nad ktorými rozmýšľame, takže sa chcem teraz venovať niečomu inému, ale v pozadí beží to, že určite by som chcela spraviť raz aj trojku, ale nebude to budúci rok, možno, že to nebude rok ani potom, proste potrebujem na to trochu viac času, aby som sa vlastne zotavila z týchto 2 rokov. Ak váhate nad kúpou kuchárky, tak sa naozaj zastavte v kníhkupectve, zoberte si ju do rúk, pohľadkajte to plátno, prelistujte si tu. Oni sú väčšinou zabalené v tej ochrannej folii, aby sa to plátno nezničilo, aby sme zbytočne nevyhadzovali knihy, ktoré sú dobré. Ale v každom kníhkupectve by sme mali rozbaliť, ak tam nie je už náhodou aj rozbalený kus, lebo ten by tam mal byť. Takže si ju prelistujte a uvidíte, či sa vám bude páčiť. Ona naživo vyzerá úplne inak ako na všetkých videách a na všetkých fotkách. Farba týchto plátien sa strašne ťažko zachytáva na video. Úplne inak vyzerajú v takomto umelom svetle, úplne inak vyzerajú na dennom svetle, inak vyzerajú v tieni. Je to naozaj taký chameleón a to ma celkom na tom baví. Takže určite, ak máte možnosť ju vidieť naživo, aj keď tento rok nebude ten krst, tak ju určite využite. A ja sa teším, že kniha teší vás a verím, že sa vidíme niekedy na nejakej podpisovačke na Slovensku, nielen v Bratislave, ale niekde aj na východnom Slovensku behom budúceho roka, alebo keď vlastne táto pandémia skončí. A budem veľmi rada, aj budem môcť vaše knihy podpísať a trošku si to ešte tak aspoň oneskorene užiť. Ak máte akékoľvek otázky ku kuchárke, ku knihe, ku receptom, tak píšte pod video, alebo vždy nám môžete napísať náš firemný e-mail alebo mne na Instagram. Vždy odpovieme, vyriešime všetko. Takže ďakujem veľmi pekne za podporu a nech vám chutí, nech vám sa dobre varí, nech vás teší a vidíme sa tu zase možno niekedy na budúce. Čaute!